Ty si normálna? S matkou sa chceš byť? Vystup si to hálka! Poď von! Daj mi pokoj! Spuste ma! Poďme. Spuste ma! Toto si chcela! Chcela si to! Si ako ja. Všetci na teba jebú. Ani si nevieš predstaviť, ako som šťastná, že ti volám. To ako, že keď niekoho zavriete, tak mu pomáhate. Šľapala si? No a tancuj. A vieš, čo ešte chcem? Aby si navždy ostal so mnou. Čo s teba mám? Spamätaj sa konečne! Skončíš ako chudera!